Dobrý deň, prajem. Vítam vás na mieste Starej radnice. Vidím tu veľmi veľa detských tvári a som tomu rád, pretože sa táto myšlienka divadielka na Starej radnici vlastne vznikla kvôli tomu, aby sme vytiahli oči a pozornosť malého detského diváka a vidím, že sa nám to podarilo. My samozrejme sme veľmi radi, že v takomto hojnom počte ste vy, naše úžasné detičky, nahovorili svojich rodičov, aby ste si prišli pozrieť toto predstavenie, ktoré je začiatkom cyklu alebo série divadelných rozpráv, ktoré budeme tu na tomto mieste počas celého februára predstavovať, čiže čakajú nás 4 rozprávky z tohto cyklu. Dneska začíname rozprávkou Kto zakričí, ako rozprávka, nech sa páči. O srdiačke darebáčke, super, paráda. A poznáme aj nejaké ďalšie rozprávky? Áno. Aké? Ja poznám o červenčiakočke. O červenčiakočke, o troch prasiatkách. A tie možno, že budú tiež v našom repertoári, ale dneska to teda bude, ako ste už vraveli, o srdiačke darebáčke. A bude to jeden krásny príbeh, kde sedliačku naučíme pracovať, pretože lenivá sedliačka, to je to najhoršie. A tu sa nám hlási mladá dáma. Dobre, ale neprezradíme nikomu, dobre, lebo všetci ostatní nevieme, tak aby nás podržal v napätí až do konca. A potom vás chcem veľmi pekne poprosiť, aby som vás aj takto budúcu nedeľu tu videl a mohol uvítať. Želám vám príjemné predstavenie a nechajte sa unášať do vyššej rozprávy. Nech sa páči.